Ahojte priatelia, v dnešnom videu sa pozrieme na to, aké pocity zažívame, keď ideme otužovať do studenej vody a analyticky sa pozrieme na to, čo by ste mali urobiť predtým, ako do tej vody vojdete a naopak, čo by ste nemali urobiť, keď z tej vody hneď vyjdete. O niektorých informáciách sme sa už bavili v predošlých videách, no dneska si to prakticky ukážeme a trošku pripomenieme. Priatelia, dávam jeden tip. Predtým, ako vojdete do tej studenej vody, tak odporúčam, neprechádzate sa vonku príliš dlho. Pokiaľ je vonku napríklad -10 a vy sa hodinu, dve prechádzate a potom sa rozhodnete ísť do tej studenej vody, tá voda na vás môže mať negatívny vplyv. Ako ďalšie odporúčam mať vyprázdnený močový mechúr. Hlavne kvôli infekciám a za ďalšie je veľmi nepríjemné, keď ste v tej vode a musíte zadržiavať moč. Priatelia, keď budete vchádzať do tej vody, dbajte na to, aby ste šli plynulo a pomaličky. Nikam sa neponáhľajte. Ako náhle budete mať ľad, dávajte si pozor na malé kryhy, aby ste sa neporezali, pretože takýto ľad je veľmi nebezpečný, na to si dávajte sakra pozor. Pomaličky vchádzame do tej studenej vody, vôbec nikam sa neponáhľame. Keď ste vo vode, nebuďte nikdy do pol pása. Ako náhle už vojdete do tej vody, spravte si nádych a kontrolovane do tej vody vodíte. Keď ste v tej vode, pomaličky sa snažíme ukloniť dýchanie, čiže nádych, výdych, nádych a výdych. Vôbec nikam sa neponáhľate. V prvom rade potrebujete ukorigovať vaše dýchanie. Aby vaše dýchanie nevyzeralo, musíte ho ukloniť. To znamená, že pomaličky predýchujem a snažím sa ukloniť to dýchanie. Keď ho máte ukludnené, užívajte si tie pocity, ktoré zažívate z tej studenej vody. Odporúčam ďalšiu vec. Mám mikrofón, do ktorého hovorím, ale odporúčam nemať ruky vo vzduchu. Mať ich priamo vo vode a ideálne na stehnách, kvôli tepelnej cirkulácii. To znamená, že ako náhle tie ruky položíte na stehná, tak sa vám otvorí tepelný kruh. To znamená, že sa bude vaše telesné teplo regulovať skrz obeh. To znamená, že ruky nemáte takto nad sebou, máte ich dole. Nerad preferujem také, ja to nazývam, že tichojebky, keď máte na nohách obuté neoprenové šlapky alebo respektíve rukavice, lebo vy uzatvoríte ten tepelný okruh. Ako náhle budete mať tie rukavice alebo tenisky neoprenové, tak tým pádom sa vám nebudú sa vám vlastne otužovať tie dôležité časti, ktoré budú trpieť ako prvé. To znamená, že tie ruky máte fakt v tej vode. Veľmi vám to pomôže kvôli tej tepelnej cirkulácii. A ako náhle adaptujete aj tie prsty, aj tie nohy, tak sa vám bude hneď lepšie otužovať. Ako prvé vám budú odchádzať hlavne tie končatiny, naozaj prsty na rukách a prsty na nohách. Budú trošku skrehnutejšie, ale to je úplne v poriadku. Tie časti si naozaj zvyknú. Ale ako náhle by ste cítili reálne, že bolesť, už choďte vonku. Naozaj, ak začnete cítiť bolesť v končekoch prstov a nôh, už je najvyšší čas a choďte pomaličky vonku. Keď ste v tej vode, stále rovnaký princíp, uklonieme to dýchanie. Ako náhle cítite bolesť, nejaký tlak, závrať alebo niečo podobné, choďte rovno z tej vody vonku. Znova nádych a výdych. Snažíme sa kontrolovane dýchať a vydržať v tej vode.